Nachádzame sa v obci Čelovce, kde pracujem ako asistentka podpory zdravia. Teraz momentálne som doniesla klientovi lieky, s ktorým som sa rozprávala posunkovou rečou, pretože oni sú hluchonemí. Počas svojej praxe som sa naučila posunkovú reč, ktorá je im známa. Ja si myslím, že mi dosť veria, že mi dôverujú. Snažím sa im pomôcť vo všetkom, čo je v mojich silách, pretože nemá im kto pomôcť a keďže majú ešte aj tú rečovú bariéru a že aj nepočujú, tak vždy im viem byť nápomocná a rada im pomôžem.